Na zimnom štadióne sa začalo s dlho očakávanými opravami. Mesto tento rok uspelo v projekte Výstavba, modernizácia a rekonštrukcia športovej infraštruktúry. Fond na podporu športu uhradí polovicu nákladov na celkovú rekonštrukciu. Dolnokubínsky hokejový stánok bude mať zrekonštruované šatne, moderné osvetlenie, novú roľbu a úplne vynovenú strojovňu chladenia, ktorá zároveň predstavuje najväčšiu položku. Stará technológia, ktorá tu funguje od roku 1993, bude vyhodená, vymenená a nahradí sa novou plne automatizovanou strojňou, v podstate bezobslužnou strojňou. A hlavne, čo je veľmi dôležité, máme v súčasnosti sme mali 6 tón čpavku a nová strojňa bude už mať len 1 až 1,5 tony čpavku, či je tým pádom je oveľa bezpečnejšia, nakoľko sa nachádzame, dá sa povedať, v centre mesta alebo v centre sídliska. Odstránil sa čpavok zo zariadenia a teraz príde nárad demontáž zariadení, demontáž expanzných nádrží, demontáž kondenzátorov, kompresorov, celého potrubného systému, celého rozvodného systému až k ľadovej ploche. Zimný štadión využíva na prípravu aj parahokejová reprezentácia. Šatne však pre zdravotne znevýhodnených športovcov prispôsobené neboli. Začalo sa už s búracími prácami a zrekonštruujú sa na bezbariérové. Majú tu sústredenia, hrali tu aj medzinárodné hokejové zápasy. Tie celé šatne sa rekonštruujú, dispozične, rekonštruujú sa steny, podlahy, vecka, sprchy, chodby, osvetlenie. Prispôsobuje sa to tak, aby to bolo celé bezbariérové. Osvetlenie nad hracou plochou sa obnovovalo naposledy pred 15 rokmi. Jeho údržba bola nákladná a vznikali časté poruchy. S novými svetlami sa budú môcť robiť rôzne svetelné efekty. Výmenu si vyžiadala aj roľba, ktorá bola na štadióne od roku 2008. Takisto boli na nej časté poruchy. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo získať prostriedky z fondu na podporu športu aj na toto zariadenie, že budeme mať novú roľbu. Tešíme sa, pretože bude to roľba elektrická, čiže nebude mať žiadne splodiny, proste nebudeme používať tak, ako sme používali doteraz plyn, eventuálne v krízových prípadoch, keď sa nám pokazila plynová roľba, sme používali aj roľbu starú, naftovú. Predpokladaná hodnota celej rekonštrukcie športoviska bola viac ako 800 000 eur, no verejným obstarávaním sa ju mestu podarilo znížiť na približne 690 000. Polovicu tejto sumy sa podiela spomínaný fond, druhú polovicu zaplatí mesto zo svojich prostriedkov. Ide o sumu približne 345 000 na strane mesta a takú istú na strane fondu. Projektová dokumentácia je v hodnote 21 840 eur. Čo sa týka chladenia, tak celková výmena tejto technológie vychádza na približne 380 000 eur. Novú roľbu sa nám podarilo vysúťažiť za 116 000 eur. Osvetlenie bude v celkovej sume niečo cez 50 000 a rekonštrukcia šatní bude približne vo výške 120 000. Osvetlenie sa zrenovuje ešte do konca tohto roka a roľba pribudne už v novembri. Dodávateľská firma predpokladá, že práce na strojovni sa ukončia v priebehu februára budúceho roka a rekonštrukcia šatní potrvá približne 3 mesiace. Dolnokubínski hokejisti by tak mohli záverečnú časť sezóny odohrať už na domácom štadióne. Určite sa z tejto rekonštrukcie tešíme. Sme veľmi radi, že bola podporená aj naprieč celým poslaneckým spektrom a verím, že už niekedy v priebehu marca nám bude nový štadión, nové priestory robiť radosť, tak či už športovým klubom, ale aj verejnosti.